Agentúra Inbox Agency hľadá mesiarov a pomocných pracovníkov do mäsozávodov v Írsku. U mesiarov je požadovaná predchádzajúca prax s vykosťovaním, porážkou alebo úpravou. Pomocníkom stačí prax pri orezávaní, triedení, balení, skladovaní alebo etiketovaní produktov. Ak máš záujem, ponúkame ti možnosť umiestnenia v Írsku. Znalosť angličtiny nie je podmienkou, stačí, ak máš chuť pracovať. Ak máš vážny záujem, pošli nám tvoj životopis v anglickom jazyku na e-mail cv@inboxagency.sk a ozveme sa ti. Tvoj životopis pošleme írskemu zamestnávateľovi, ktorý nám pre teba v krátkej dobe pošle oficiálnu ponuku. Od zamestnávateľa dostaneš írsku zmluvu a budeš pracovať za hodinovú mzdu od 11,3 € do 18 € na hodinu. Zamestnávateľ pomôže s odvozom z letiska a ubytovaním, nájom platíš potom priamo prenajímateľovi. Ak chceš dlhodobo pracovať ako mesiar alebo pomocný pracovník v mäsozávode v Írsku, kontaktuj Inbox Agency.